pravidlá a najmä ich prísna a účinná kontrola, spravodlivosť bude fungovať pre všetkých. Štátni funkcionári budú musieť skutočne priznať svoj majetok alebo ho odovzdať štátu. Politici a verejní funkcionári budú mať hmotnú zodpovednosť za svoje rozhodnutia. Ochránime prokuratúru pred politickým vplyvom a rozviažeme ruky prokurátorom, aby mohli konať. Políciu bude kontrolovať nezávislá inšpekcia, ktorá nebude pod politickým vplyvom. Zmeníme systém tak, aby oligarchovia už nemohli ovládať štát.